Ľudia, vítam vás pri mojom zasadacom stole, kde sa bude točiť väčšina videí. Dúfam, že sa vám to tu páči, je to úplne úžasné, že... Keby sa to chcelo aj zaostriť. Doteraz som používal takýto mikrofón. A dneska je ten čas to zmeniť s týmto tu. Ten obal vyzerá, ako keby mi to poslal Tari. Ideme na to. Zase pokrčené, super. Ulala. OK. Máme tu návod. Ktorý ale absolútne nikoho nezaujíma, takže skipnem asi tak hodinovú časť toho, čo som si očítal. Je tu čierna fólia, či čo to je. A tuto je krása vec, tuto je. No a toto je to USB. Yes, toto je ono, toto je to. Toto je to, čo som vám chcel ukázať. 1 week later. Tak to asi bohužiaľ nie je to, čo som si myslel. Dámy a páni, je to veľmi dobré to, čo som si myslel. Totiž, tento kábel má také jedno skvelé využitie. Totižto. Ono sa dá s tým spraviť. Toto. Wow. Ja viem, že sa nikto nepýtal, ale nehovorte mi, že to není skvelé využitie. Výborne, no a tuto je tá hlavná časť, tento. Takto vyzeral môj starý, hej? Takto vyzeral môj starý. Ty kokos. A tento nový vyzerá, môj bože. Kokos. Fú. Nakoľko som bol vtedy autista, tak vám to idem teraz vysvetliť, čo všetko sa v tom mikrofóne nachádza. Prvé, čím by sme mohli začať, je tlačítko na mutovanie. Jednoducho, stlačíte ho a mikrofón nefunguje. Po ním sa nachádza tlačítko na prepínanie režimov a prvý režim je na mikrofón, druhý je na slúchatka. Doteraz neviem, aký je v nich rozdiel. To tlačítko sa dá aj otáčať a tým sa dá nastavovať hlasitosť toho mikrofónu. Takže ja si ho teraz môžem nastaviť úplne na maximum a budete ma počuť, keď som aj troška ďalej. No a tuto je, ja neviem, či to je dobre vidno, no tuto je RGB tlačítko, tuto je na to USB-C a tuto je zapojenie mikrofónu a tuto je zapojenie do slúchadiel. No teda, to je už asi všetko, čo sa nachádza v tomto obale. Ten obal vyzerá veľmi dobré až na to, že bol taký troška... Úžasný. Tuto máte porovnanie toho, jak to je veľké. Toto sa mi zdá, že je o dosť menšie. Ja sa vám ozvem, keď to bude mať zapojené v počítači. Haló? Wow! To znie úplne para... Nie vôbec aj nejak inak? Haló, haló, haló. Haló, haló. Haló, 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 haló. Pokiaľ by ste si chceli kúpiť tento mikrofón, tak mám tu pre vás taký jeden kratučký oznam. Totižto,
toto nefunguje ako nejaké Logitech myšky, že proste si to zapojíte do počítača a stiahne sa vám aplikácia. Nie. Vy si ju budete musieť stiahnuť a je to v podstate úplne jednoduché. Stačí, ak do Google alebo do svojho prehliadača napíšete Maono app a vyberiete si tento mikrofón, potom kliknete na download, stiahne sa vám maonolink.exe, tam všetko potvrdíte, že si to chcete stiahnuť a hneď potom sa vám vlastne nainštaluje aplikácia, kde si budete môcť meniť veci. Na to, aby ste sa dozvedeli, čo je v tejto aplikácii a ako si vlastne nastaviť ten svoj mikrofón, tak vám odporúčam toto video, link na ňo nájdete dole v popise. No a vyzerá to tak, že sme na konci tohoto videa. Pokiaľ hľadáte mikrofón, ktorý je zhruba nejak do 90 €, tak tento vám strašne moc odporúčam. A pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, tak rozhodne dajte like. Pokiaľ ste tu nový, tak odber. A ja s vami uvidím u ďalšieho videa. Čauko.